Základná škola Zavodov si pre budúcich prváčikov pripravila deň otvorených dverí a v rámci neho aj rôzne aktivity. A keď ste si všimli, tak my máme všade po stenách slovíčky, také múdre slovíčky. Deťurence, najmä tie z materskej školy Zavodov, si tak uplynulú stredu mohli vyskúšať, aké je to byť školákom. Na hodine slovenčiny sa preberalo písmeno K, na ktoré prváci hľadali Snehuliakom mená. Mladším kamarátom tak ukázali, že to nie je vôbec ťažké. A potom si už mohli pozrieť priestory školy a nakúknúť do odborných učební. Už niekoľko rokov robíme otvorenú hodinu pre predškolákov a nie je to ani raz. Je to aj viackrát do roka, pretože my máme vlastne takú nadviazanú spoluprácu s materskou školou. Podstatné je, že sa to osvedčilo najmä pred zápismi. Deti sa tešia, zažijú niečo nové a dozvedia sa viac o škole a vyučovaní. A tak tomu bolo aj priamo na zápise. S našou kamerou sme sa tentokrát vybrali do základnej školy v Podsadku. A také veľké ideš robiť, hej? No. Dobre, teraz takú rovnú čiaru, takú rovnú. Vynikajúco. Z evidencie obyvateľstva nám bolo nahlásených 38 detí. Všetky tieto deti prišli vlastne na zápis. Okrem toho na zápis prišli aj ďalšie 3 deti, ktoré síce nemajú trvalý pobyt v obci Podsadek, ale navštevovať školu budú vlastne v Podsadku. Učiteľky tak preverili počas tohto týždňa základné znalosti a vedomosti podsadských predškolákov. Tie však zväčša v škôlke nezískajú. Aj na zápis sa pripravovali doma. Akože nechodí nikde v škôlku, on sa doma učí. A ste ho nejak špeciálne pripravovali na zápis? Nie. Pripravujete dcerku do školy doma? A ako sa on pozdávala na zápise? Dobre. Ste na ňu hrdá, Patrične? Som hrdá. Nultý ročník nebol nikdy otvorený, aj keď zo zákona je vlastne určené, že teda žiaci by mali navšťovať nultý ročník, tie, ktoré nezvládajú učivo prvého ročníka a dosiahli vlastne školskú zrelosť, to znamená 6. rok. Bohužiaľ nebolo to splnené práve z tohoto dôvodu, že neboli na to priestory, pretože škola beží na 85% dvojsmenku. Od septembra, kedy by mala byť realitou 9-triedna nová budova školy a problémy s priestorom, ktorými by tak odpadli, už zriadeniu 0. ročníka nebude nič brániť. Okrem neho chystajú otvoriť aj minimálne 2 prvácke triedy. A teší sa do školy? Povedz áno alebo nie? Áno. Akou farbou si kreslil slniečko? Žltá. Žltá, takže ty už farby poznáš? Áno. A teší sa aj do školy? Áno. Pracovať s deťmi je náročné a s tými rómskymi zo sociálne znevýhodneného prostredia, z ktorých mnohé nie sú sociálne zrelé, chýbajú im základy sebaobslužných činností a majú problémy so slovenčinou obzvlášť. Od učiteľiek to chce teda trpezlivosť, láskavý prístup, ale aj disciplínu a niekedy zvýšený hlas.